Takže ty sa ideš vydávať? Ešte si to chcem rozmyslieť. Nebolo by dobré pohrdnúť Bohdanom. Dievča v tvojom postavení. Prečo by si za ňo nemala ísť? Hovoríte, že mám dar. Máš? Starí ľudia v stole hovoria, že dievčatá o svoje dary prídu potom. Kedy potom? Netvárte sa, že to neviete. Potom, ako uľahnú s mužom. Je to tak? Áno. Potom, čo stratíš panenstvo, prídeš aj o dary. Prečo mi teda hovoríte, že sa mám za ňo vydať? Veď všetko stratím, nebudem sa môcť rozprávať s bratom, s obsami, s vami. Mokoš ti dáva na výber. Už tak si vytrpela dosť zlého. A možno si teraz zaslúžiš trochu šťastia. Ale Mokošine dary sú bremeno. A môžu ti priniesť veľký bôl a strach o seba aj o iných. Pre niektorú je strata daru po svadobnej noci vykúpením. Sama sa musíš rozhodnúť. Či budeš žiť s darmi v bolesti, alebo s mužom v nevedomí. Dobre to zváž.